Dobrý deň, vítam vás na kanáli Recepty pre život v časti koláče pečené, kde som si pre vás pripravila recept na broskyňový koláč. Aké budeme potrebovať suroviny? 2 šálky špaldovej múky hladkej, 1 šálku ovsenej múky, 1,5 šálky trstinového cukru, 100 g mletých mandlí, 2 kusy vanilkového cukru, štipku soli, 1 čajovú lyžičku sušenej citrónovej kôry mletej, 150 ml rastlinného oleja, 200 až 300 ml sojového mlieka, 400 g sojového jogurtu, 2 kusy broskyňového kompótu po 820 g, 3 kusy vanilkového pudingu, 1 liter mandľového mlieka, kúsok vegánskeho masla a 4 kusy škrobovej želatíny čírej. A ako budeme postupovať? Oba broskyňové kompóty dáme scediť. Broskyne necháme odkvapkať na sytku. Potom si urobíme cesto. Osobitne v jednej mise si zmiešame mokré suroviny, teda sojový jogurt aj mlieko a olej. A v inej mise špaldovú a ovsenú múku, trstinový cukor, 1 vanilkový cukor, mleté mandle, citrónovú kôru a prášok do pečiva. Potom sypku zmes primiešame do mokrej a poriadne zmiešame. Vylejeme a rozotrieme stierkou do veľkej obdĺžnikovej formy, ktorú sme vyložili papierom na pečenie. Pečieme v rúre vyhriatej na 180 stupňov 30 až 35 minút. Z mandľového mlieka, trstinového a vanilkového cukru a z 3 vanilkových pudingov uvaríme hustý puding. Miešame do neho kúsok masla, aby sa na vrchu nerobila koža. Ešte horúci puding rozotrieme na upečené cesto a hneď na ňo poukladáme broskyne scedené z kompótov a trochu ich vtlačíme do pudingu. Cesto nemusí byť vychladnuté. Môžeme rovno na neho, na horúce cesto dávať ten puding a potom broskyne. Ale koláč aj puding s pudingom necháme vychladnúť. Potom zo šťavy z broskyňových kompótov doplnených vodou na 900 ml až 1 liter a zo 4 kusov škrobových želé a trošky kurkumy pre farbu uvaríme podľa návodu želatínu. Ktorú nalejeme na vrch koláča a necháme stuhnúť. Vychladnutý koláč ešte dáme do chladničky na 2-3 hodiny
a môžeme ich krájať. Ďakujem vám za pozretie videa, za prihlásenie sa na odber, za lajky, za komentáre, za zdieľanie s priateľmi a dovidenia pri nejakom ďalšom recepte.